Najkrajšia Slovenka dostala k titulu Miss nový Hyundai Tucson, ale nemá vodičák. Preto Kristíne pomôžem získať prvé skúsenosti za volantom a spoločne vám predvedieme, že ak muž učí ženu šoférovať, nemusí to skončiť vôbec hádkou. Poďme po poriadku. Najskôr si vybudujte vzťah k autu, pretože odteraz budete naviazaní jeden na druhého, teda auto a vodič. Dámy, pozor, vysoké opätky za volant nepatria. To platí aj v tréningu, aj pre Kristínu, z ktorej sa stala kráľovná bielých tenisiek. Nemusíte jej závidieť dlhé nohy, pretože pri nastavovaní správneho posedu prekážajú. Je ho pre teba komplikované nastaviť, pretože ty máš dlhanské modelkovské nohy, ktoré ťa dávajú poriadne dozadu, ale neviem, či dotiahneš na volant. Skúsme. A keď si oprieš takto ramena v sedadle a vystrieš ruky nad volant, ale myslím, že na tieto prvé cvičenia to bude dobrý posed. Ešte pred jazdou si treba osvojiť polohu pedálov suchým tréningom, aby ste vedeli, čo stláčate. Ale daj brzdu do toho. Výborne. A plyn. A zrazu teraz už keď máš držať ten plyn niekde a stlačiť spojku, tak je to ťažšie. Takže ešte raz to tak skúsme, aby si to dostala. Čiže, ja neviem, stlač spojku, daj mi 2000 otáčok. Kika, toto bude prvé tvoje pohnutie. Na budúce poskočíme vpred prvým pohnutím. Nakoľko Kristína ešte nemá vodičák, trénovať budeme len v škole bezpečnej jazdy a nie na cestách.